absolútny pokoj, krásna príroda a interiér, ktorý si okamžite zamilujete. Poďte sa so mnou pozrieť na tento nádherný rodinný domček v okrese Svidník. Zvonku vás očarí tradičným vidieckým štýlom s dreveným obkladom a obrovským, dokonale upraveným pozemkom plným zelene. Za tradičnou fasádou sa však skrýva prekvapivo moderný dizajn. Nechýba špičkovo zariadená kuchyňa, útulná obývačka a priestranná kúpeľňa. Obrovským bonusom tohto domu je rozsiahly slnečný pozemok s vlastnými ovocnými stromami, ktorý vám poskytne dokonalé súkromie a zároveň táto veľkorysá prestrešená terasa, tvorená na rodinné posedenia či dokonalý relax s výhľadom priamo na záhradu. Príďte si túto jedinečnú atmosféru domova nacítiť naživo. Zavolajte mi ešte dnes a dohodneme si termín obhliadky. Moje meno je Maroš Chavko a som realitným maklérom spoločnosti Kappa Real Estate.